Pozdravujem vás pri tomto videu, ktoré je špecifické tým, že ma nevidíte, takže je to ak chcete podcast. Rovnako aj pred rokom som natáčal dve také sumarné videá o Dakare. V tom čase som sa prechádzal niekde, niekde v lese a porozprával som vám po prvom týždni a potom aj po Dakare tie najdôležitejšie veci a udalosti. Tento raz, keďže sme sa aj rozhodli v poslednej dobe rozbehnúť aj podcasty na Motorajde a máme za sebou prvé dve videá z kategórie MR Pocket, ktoré samozrejme vyšli aj vo forme podcastu na všetkých podcastových aplikáciách, tak som sa rozhodol rovnako aj toto video vám priblížiť formou teda na rozprávanie toho najdôležitejšieho, čo sa za prvý týždeň a v prvej polovici Dakaru 2023 vlastne udialo. Ak si budete pozerať toto video na YouTube, tak uvidíte nejaké obrázky, nejaké fotky, ktoré pochádzajú zo stránky Dakar.com a z iných zdrojov. A samozrejme všetky tieto fotky a články boli zverejňované na Motorajdeská, kde ako dobre možno viete, robím pravidelne už roky rokuce. Ešte dávno pred účasťou Števa Svitka, ešte počas štartov Jara Katriňáka, tak vlastne robím také live sledovania každej jednej etapy. Som veľkým fanúšikom Dakaru. A všetky tie roky vlastne Dakara sledujem veľmi blízko. Bol som sa tam aj pozrieť v dnešnom roku 2008, kedy som si chcel prejsť polovicu Dakaru v tom čase ešte afrického. Samozrejme, ten Dakar na moje šťastie, nešťastie práve v roku 2008 zrušili. Čiže práve vtedy som na tom štarte bol, keď tam boli aj Ivan Jakeš a Jaro No ale toľko k obkecávaniu nejakej tej histórie. Poďme sa pozrieť na to najdôležitejšie, čo sa udialo v prvom týždni Dakaru 2023. Ten začína na Silvester 2022, 13 km dlhým prologom. Ten bol vlastne, vlastne určený na to, aby sa určilo aj nejaké poradie do tej prvej etapy. Je to, bol to krátky prolog a prvý 15 jazdci, ktorí ho dojazdili, si vlastne mohli potom vybrať poradie do prvej etapy. Samozrejme väčšina jasov nechce štartovať ako prvý, čiže väčšinou sa to poradie potom vybere v opačnom poradí. Čiže v podstate e, buď sa oplatí ten prolog vyhrať, alebo sa potom neumiestniť ani v prvej 15. Števo Svitko e, tento o tomto prologu povedal. Dnes prolog 13 km bol technický a nebolo to len o tom, kto ako zatne zuby a drží plyn na porovinách. Dlho som váhal, či sa snažiť alebo ho len odjazdiť, pretože prvých 15 jazdcov v prologu si vyberá pozície do prvej etapy, čiže prvý 15 idú v opačnom poradí. Vedel som, že zajazdiť do 15. miesta bude ťažké a musím ísť naozaj rýchlo, pretože konkurencia je veľká a všetci držia. Nakoniec som si povedal, že čo má byť, nech bude a snažil som sa zajazdiť čo najrýchlejší čas. Takže zajtra šartujem z druhej pozície. Nie je to dobrá pozícia do prvej etapy, ale budem bojovať. Števo vlastne zajazdil v prologu 14. miesto a preto do prvej etapy štartoval teda zo spomínanej druhej pozície. Ideme, môžeme sa teda presunúť na prvú etapu, ktorá mala, čo sa týka špeciálu, 367 km a začala vlastne na nový rok 1.1.2023. Hneď v úvode prvej etape prišiel veľký šok, keď na 52. kilometri špeciálu mal pád Sam Sunderland, takže jazdec, ktorý minulý rok Dakar vyhral, víťaz minulého ročníka, mal pád, dostal lekárskú pomoc, bol privedomý, bol plne pohyblivý, poradnil si však chrbát, krčnú chrbticu a preto bol hneď letecky prevezený do nemocnice v Janbu. Takže jeden z najväčších favoritov hneď v prvej etape a hneď po 52 kilometroch odstupuje. Etapa prebiehala a v jej cieli boli udelené prvé tri tresty za prekročenie rýchlosti. Johan Bareda Bord dostal jednu minútu, Daniel Sanders a Pablo Quintanilla po dvoch a vďaka tomu sa stalo, že etapu, v etape zvíťazil Ricky Brabeck. Števo Svitko v tejto prvej etape musel teda sa boriť s tým, že štartoval pomerne na čele a musel teda tvoriť tú trať. Došiel v 16. a rovnaké poradie mu patrilo aj celkovo. To už sme sa presunuli na druhú etapu, kde meraný úsek meral 430 km. Tu už začal na Dakare uradovať dážď. Boli výrazné stopy jazdcov vpredu, čo robilo veľkú výhodu pre tých jazdcov, ktorí ich teda prenasledovali. V, tomto, v tejto chvíli ešte ten dážď teda len takýmto spôsobom do toho prehovoril, ale nekomplikoval ešte výrazne to jazdenie. E, števo Svitko hneď na začiatku etapy, teda na, po 70, na 72. km zastavil a mal nejaký technický problém. Stal asi e, 10 minút, e, kým sa znovu pomo, e, pohol ďalej. E, na tomto Dakare okrem Štefana Svitka máme aj ďalšieho Slováka. Je to človek, ktorý má premiéru na Dakare. 30-ročný jazdec Juraj Varga nás reprezentuje medzi štvorkolkami Slovák dlhé roky jazdí na štvorkolkách a obsadil aj druhé miesto v svetovom pohári FIM za, práve za Aleksandrom Žirodom, takže minuloročným výťazom Dakaru, mimochodom jazdcom, ktorý aj tento rok sa pohybuje úplne na úplnom čele Dakaru. Minulý rok si ešte netrúfal odštartovať na Dakare, tak ešte trénoval a zúčastňoval sa mnohých rally raid súťaží, ale aj baja po celej planéte a tohto roku je to teda jeho premiéra. Aj preto sme sa mu venovali aj v článkoch a spomeniem ho aj v tomto podcaste. V celi tejto druhej etapy, ktorú viedol celý čas Daniel Sanders, priznal, že v poslednej časti spomalil, aby nemusel zajtra štartovať medzi prvými. Ak si spomínate niečo podobné, spravil Sanders aj minulý rok, kedy Vtipne povedal, že na ňu došiel hlad, tak sa zastavil, aby sa posilnil. Sanders týmto spôsobom sám seba pripravil etapové víťazstvo, ale vlastne posunul sa, posunul sa ďalej v poradí, tým pádom nemusel v druhej etape štartovať ako prvý. Sanders v etape druhej nakoniec sa prepadol teda týmto taktickým krokom až na 9. miesto. Hneď za ním došiel Matias Walkner, ktorý mal v etape pád a poranil si za pestie, ale pokračoval. Čo sa týka našich, tak Juraj Varga bol v cieli na 7. mieste, ale stratil 30 minút a v celkovom poradí kvadov sa posunul na 8. miesto. Štefan Svitko nabral stratu 21 minút, z čoho minimálne polovicu strávil pri oprave technických problémov na začiatku etapy. Štefan Svitko sa posunul celkovo na 21. miesto. Etapu vyhral Mason Klein a rovnako sa posunul aj do celkového vedenia. Štefan Svitko po dojazde etapy prezradil, že to bol kameň, ktorý mu rozbil spojku na nádrži, kým to opravoval, stratil časť a aj časť benzínu, musel teda následne zvolniť tempo a snažiť sa aj takticky, len tak tak došiel na tankovačku. Takže pri Smole mal aj veľa šťastia, že ho to stálo len rádovo nejakých 10 minút a stále sa pohybuje, dá sa povedať, na špici Dakaru. Predsa len Dakar bol v tomto čase len v svojich začiatkoch. Na pláne bola tretia etapa, 3. januára 447 naplánovaných ostrých kilometrov. David Kaster, riaditeľ Dakaru, označil prvých 50 kilometrov za možno najkrajších 50 km rally. Novinkou na Dakare boli bonusy. Je to tento rok zavedený bonusový systém, ktorý má riešiť práve to, že som jednoducho, jazdci, ktorí otvárajú ráno, štartujú, idú prvý, tak vlastne musia tú trasu tvoriť, musia sa aj navigovať, nemajú pre žiadne stopy, nemajú sa koho chytiť a vždy vlastne na to doplácajú výraznými časovými Stratami. Toto sa snaží e, nejakým spôsobom kompenzovať bonusový systém, ktorý funguje tak, že od štartu po tankovačku, ktorá zvykne byť okolo 200 až 250 km, čiže približne polovica etapy, e, prideluje jazdcom, prvým trom, ktorí idú na čele a vlastne vytvárajú tú trasu, bonusy a to takým kľúčom, že prvý jazdec, ktorý prechádza jednotlivými waypointmi, tým sa myslia veľmi, veľmi úzko, veľmi často rozmiestnené interné waypointy, nie len tie waypointy, ktoré my vidíme ako medzičasy pri sledovaní, ale vlastne sa sledujú všetky waypointy, tak jazdec, ktorý tam teda dôjde ako prvý, nie teda v najlepšom čase, ale ako prvý dostáva 1,5 sekundy za, teda za každý kilometr, ktorý vedie druhý jazdec, ktorý vytvára trasu tak 1 sekundu a tretí jazdec pol sekundu na kilometr. Takým spôsobom e, sa dá na tých 200 až 250 km získať až povedzme 5 bonusov, e, bonusových minút. Aj treťú etapu e, trápili dažde, vlhké podmienky, kalúže vody a e, podmočené boli bivaky a pridávalo to ďalšie a ďalšie e, ťažkosti pre jazdcov. V tejto etape bola ďalšia vážna nehoda ďalšieho favorita. Tento raz sa bol smoliarom Ricky Brayback, jazdec Hondy na 274. km špeciálu. Takisto k nemu bol privolaný lekársky tým Dakaru. So zraneniami krku ho takisto previezli do nemocnice na ďalšie vyšetrenia. V roku 2020 sa stal prvým americkým vyťazom Dakaru a mužom, ktorý zastavil po 18 po sebe jedúcich sezónach vlastne hegemóniu značky KTM v kategórii motorie, keď ako prvý teda zvyťazil na Honde. E, cca 20 jazdcov prišlo do cieľa tejto etapy a vtedy vlastne vyšla informácia o skrátení etapy. E, tam došlo k e, vážnemu zhoršeniu m, počasia, veľké dažde vlastne zaplavili vády a kým títo prví motorkári a si ktorí išli na čele, mali možno sa vôbec dostať do cieľa, tak ďalší neskôr štartujúci alebo neskôr auta a SSVčka a podobne mali problém. Proste to, čo je za normálnych okolností vysušené korito, ktoré stačí prejsť, boli zaliaté vodou, vlastne tam prúdila rieka a boli to doslova nezjazné podmienky, takže sa organizátori rozhodli, že zastavia túto etapu na checkpointe 2 na 335 kilometri alebo 377 A Časy pre tých jasov, ktorí dosiela, došli do cieľa, boli zachované a pre ostatných sa pre každého z vykonajú výpočty v súlade s priemerom dosiahnutým v prvej časti etapy. A takýmto spôsobom sa vypočítaval čas. Etapu vyhral Sanders, nasledoval ho House a Klein a Klein bol ten jazdec, ktorý, mal, ktorý to dosiahol aj vďaka tým bonusom. Svitko došiel v etape 17. a Michek 19. Inak obaja boli medzi tými jazdcami, ktorí prišli až do cieľa tejto, tohto špeciálu. Celkovo sa do čela dostal Sanders na Gazgase, na druhé miesto Klein, ktorý mimochodom sedla súkromnú KTM-ku v súkromnom týme, nie, nie v a na tretom mieste bol Kevin Benavides v celkom poradí. Juraj Varga v tejto etape získal definitívne prvé podiové umiestnenie na Dakare, teda tretie miesto v etape a v celkom poradí získal 8. miesto, ale zo so stratou hodinu 40 na spomínaného francúza Žiruda. Štefan Svitko si polepšil a je na 18. mieste celkovo. O priečku pred ním je český jazdec Martin Michek, ktorého takisto sledujeme. Presunieme sa na štvrtú etapu, ktorá melala 425 kilometrov. Na štarte stál aj Andrien van Beveren, sympatický jazdec, ktorého možno poznáte z minulých ročníkov. Niekedy jazdiaci na Yamaha je známy a jednou veľmi nešťastnou nehodou, nešťastným pádom. V tento deň mal narodeniny, tak si možno robil aj záľusk na etapové víťazstvo. Den štartoval ako 8 v celkovom poradí a zároveň tretia najlepšia Honda. Ani tejto etape sa nevy, nevyhli nejaké problémy. Tento raz to bol Joachim Rodriguez, ktorý v minulom roku priniesol konštruktérový hero, indickej značke hero, vlastne prvé etapové víťazstvo na Dakáre tak mal nešťastný pád na 90. km špeciálu, zranil si ľavú nohu a e, takisto ho dakarskí lekári transportovali do nemocnice. Na 211. km bola tankovačka a končilo tu udeľovanie tých bonusových bodov. Sanders e, štartoval prvý a aj so všetkými bonusmi, ktoré stihol nazbieral, mal stratu viac ako 6 minút. Ten bonusový systém sa aj tu ukazuje, že dokáže do istej miery kompenzovať, ale ale nie natoľko, aby, aby sa to nejako veľmi oplatilo. Napriek tomu bolo vidno, že niektorí jazdci vyslovene bojovali o tie bonusové body. Uh, Mason Klein uh, sa po 380 km zastavil na technický problém, ktorý musel riešiť, mal nejaký problém s dodávkou paliva a stratil asi 10 minút. Uh, Johan Bareda Bord sa tohto roku len neskoro zaregistroval na tento ročník Dakaru. Jazdec, ktorého odkedy sme začali sledovať, sme hovorili, že je mladý a poblázený, má dnes už 39 rokov, je veľkou Dakarskou legendou a dnes má za sebou mnoho, mnoho účastí. Na Dakare sa mu zvyťaziť nepodarilo, v, tej, v tento deň však porazil Pabla Quintanilu a aj Skylera Housa a získal teda etapové víťazstvo. Števo Svitko skončil 16. Varga 6. Števo Svitko po tejto etape povedal Dnes opäť 16. miesto a ak mám byť úprimný, tak veru nič moc. Aj keď sa snažím, tak stále to nestačí na to, aby som sa držal vpredu. Neviem, necítim sa motorken, na motorke nejako istý a nechcem ešte riskovať, lebo ešte nás čaká kopa kilometrov. Stále sa snažím bojovať a aj bojovať budem a dúfam, že sa to zlepší. Môžeme sa presunúť na 5 etapu, ktorá mala 373 km, respektíve je meraný úsek. Ako prvý sa na jej štart postavil spomínaná legenda Joan Bareda Bord, ktorý vlastne deň predtým získal už 30. etapové víťazstvo v kariére. Napriek tomu, že má takto veľa etapových víťazstiev, tak ako vravím, nikdy sa mu nepodarilo získať dakarský titul. Španiel teraz už nie je tovarenským týmom, tímu HR HRC, ale prihlásil sa pod hlavičkou Monster Joan Bareda Team, ale dostáva bezvýhradnú podporu továrne Honda a jazdí na rovnakom stroji ako štyria tovarenskí motorkári. Jazdci na, na čele boli Bareda, Quintanilla, Hous a Toby Price. E, okolo 200, 200 km sa trošku potrápili a blúdili. To využil Andrea van Beveren a získal nejaký čas. My sme sledovali, ako sa bude dariť na tomto mieste Štefanovi Svitkovi, ten si dal navigačne pozor a tento úsek prešiel bez problémov a takisto z toho výrazne ťažil. 20 km pred cieľom tejto etapy spadol Bareda a títo jazdci, s ktorými jazdil, zostali pri a aby mu pomohli. Našťastie to nebolo tak vážne, aby nemohol pokračovať, ale jazdcom, ktorí mu asistovali a pomáhali, bolo potrebné potom Vlastne odpočítať nejaký čas. Preto sme si museli na definitívne výsledky tejto etapy trochu počkať. Nakoniec teda etapu vyhral včerajší narodeninový nový oslavenec, fan Beveren, nasledovaný Kornechom a tretí bol Price. 11. prišiel Štefan Cvitko. Do celkového poradia sa presunul američan Skyler House, druhý Price a tretí Kevin Benavides. Štefan Svitko sa už posunul na 15. miesto, do, do tej top 15, kde ho radi vidíme. A na 13. mieste pred ním teda, bol Michek, najlepší český jazdec. To počasie etapy a Dakar vý, významne poškodilo, alebo poznačilo tento rok. Takže aj 6. etapa bola skracovaná a upravovaná kvôli, kvôli počasiu. Dáš totiž to zaplavil plánované miesto na postavenie bývaku v al Duvadimi a tento bývak tam nemohol byť vôbec, vôbec, postavený a riaditeľstvo Dakaru sa muselo teda rozhodnúť, ako zmeniť nasledujúce dni. Šestú etapu sklát, skrátili približne o 100 km a poslali ju teda do bývaku v riade namiesto toho, plánovaného, ktorý bol zatopený. Nasledne 7. januára sa ide, alebo by sa mala ísť pôvodne na plánovaná 8. etapa, takže z toho al Nuvadimi do Riadu. A ak to počasie dovolí, tak potom by sa Dakarská kolóna presunula vlastne do pôvodne plánovaného bivaku. V tejto skratenej etape Svitko jazdil veľmi rýchlo, viac mu sedel takýto profil etapy, ako úvodné kamenisté etapy. Pohyboval sa okolo 7. a 8. miesta priebežne počas dňa. Martin Michek okolo 12. Etapu vyhral Luciano Benavides. Za 7 dní pretekov je to 7 rôznych výťazov etapy. Svojho tímového kolegu Skálera Housa porazilo 1 minútu. Toby Price došiel 3. Juraj Varga došiel na 5. mieste a v celkovom poradí takisto držal 5. miesto. Štefan Svitko nakoniec v etape skončil 9. a celkovo 13. a hneď za ním e, aj Martin Michek. Svitko po tejto etape povedal: Začiatkom etapy som sa cítil nejak zadriemaný, ale od polovice etapy som sa rozbehol a išlo sa mi super pred koncom, som dvakrát padol na nájazde do Dún, pretože boli hodne meké a zapichlo sa mi predné koleso a išiel som ponad rajdy. Ale som v cieli a zdravý. Následne bola na pláne 7. etapa a tam prišla správa, že je zrušená komplet pre motorky a kvady. Bolo to kvôli spomínanému počasiu, vlastne motorky a kvady išli len presun do toho pôvodne plánovaného bivaku, len presun po asfalte, takže taký polovičný voľný deň. Bola to ale veľká porcia kilometrov. No a jazdili e, auta, kamiony a kategória Dakar Classic. E, na pláne bola 8. etapa. Dobre počujete, je to 8 etap a ešte stále sme nemali deň voľná, čo tiež je nejakým spôsobom ukážkou toho, ako náročný je tohtoročný Dakar. Tá bola rovnako e, trošičku skrátená, špeciál mal 346 km a etapa vynikala rozmanitým terénom, ktorý začínal kameňmi, ale neskôr sa presunul do impozantných dún. Svitko sa rozbiehal pomalšie, v úvode etapy nabral nejakú tú stratu. E, Následne vytvoril ale e, skupinku s ďalšími jazdcami, ktorí štartovali za ním, Uh, teda boli to Mason Klein, Matthias Volkner a Adrian van Beveren Títo jazdci uh, ho dobehli a Svitko nabral na tempe uh, a začal sa posúvať uh, čo sa týka výsledkov dopredu rovnako sa roz, rozdávali aj v tejto etape bonusy a rovnako nepomohli trojici Sanders, Quintanilla Benavides a všetci traja naberali stratu aj po odpočívaní odpočítanie týchto bonusov. Svitko v záverie ešte nabral miernu stratu, neudržal krok s Masonom Kleinom a v cieli toho bolo pre neho 13. miesto a rovnako je na tom aj v celkovom poradí. Martin Michek došiel v tejto etape 11. a celkovo je za števom 14. Takže obaja títo najlepší český a slovenský jazdec sú po prvej polovici Dakaru v prvej 15. Varga došiel 5. a rovnako 5. miesto si udržal aj v celkomom poradí. Svitko po tejto etape povedal: Začiatko, Začiatok etapy, prvých 100 km kamene a tempo som mal veľmi pomalé. Potom sa terén zmenil a začalo byť veľa pieskových ciest a pláni a občas aj duny, čo mi vyhovuje viac. Nakoniec som skončil 13. a som rád, že to tak dopadlo po zbabranom začiatku. Nasleduje deň voľna, zregenerujeme a ideme ďalej. Podľa, ten deň voľna prebieha práve dnes, kedy natáčam aj toto video, tento podcast a info zo svitkového týmu som zisťoval hlavne, že či došlo k výmene motora. Vieme, že v minulosti to bol celkom bežný krok, aj keď častokrát práve ešte vo svitko nemenil motor. Vieme, že takáto výmena motora je penalizovaná, takže počas dnešného dňa svitkov tým robil iba bežnú údržbu a preventívne servis predných tlmičov, aj keď boli v poriadku. Po prvom týždni pretekania sú naozaj neskutočné, neskutočné celkové výsledky Dakaru 2023, ktoré ukazujú, ako, ako tuhé boje tam prebiehajú, keď šiesti jazdci, top 6 je, sa umiestnila len v troch minútach a to dokonca vyslovene v prvej trojke rozhodujú, rozhodujú sekundy. Na vedúcom Dakar teda vedie Skaler House, sedlajúci Husqvarnu a za ním na druhom a treťom mieste sú až dvaja jazdci, ale zo so stratou len 13 sekúnd. Je to Kevin Benavides na ktm fabrickej a Mason Klein na ktm -ke v súkromnom týme. Štvrtý je Toby Price, ktorý stále sa drží len 1 minútu a 58 sekúnd. Stále sa motá okolo čela, stále má veľmi vyrovnané a veľmi dobré výsledky. A celý, celú prvú polovicu Dakaru sme ho nevideli vyhrať etapu, ale je stále veľkým, veľkým favoritom a je to starý, povedal by som, lišiak, ktorý to môže dokázať. Podobne je na tom Pablo Quintanilla, čo je prvá Honda. Má stratu len 2 minúty a 45. No a ďalšia je ďalšia Honda, Van Beren, 2.49. To je tá prvá šestka, ktorá sa teda zmestila do 2 minút a 49 sekúnd. Už 7 je Daniel Sanders na Gazgase so stratou 7 minút. No a nasleduje Bareta, Bareda, Bort, samozrejme, takisto 7 minút. No a 9. jazdec už strata 19 minút. Čiže prvých 8 jazdcov je dnes v takých časových rozpoloženiach, že ktokoľvek z nich môže v druhom týždni zabojovať o celkové víťazstvo. Štefan Svitko je v celkovom poradí na 13. mieste a jeho strata je hodina a 6 minút. Martin Michek hneď za ním a jeho strata hodina a 9 minút. Toľko teda odo mňa z tohto sumáru Dakaru v prvej polovici. Ak vás Dakar baví a zaujíma, tak sledujte samozrejme Motoride, kde každý deň ráno väčšinou 5.30 až o 6.00 povedzme, nášho času začína sledovanie etáp a prebieha celé, celé do obedie podľa dĺžky etapy a sledujeme hlavne teda števa svitka, sledujeme celkovou hráčov, ktorí bojujú o celkové víťazstvo, sledujeme aj Martina Michka a Juraja Vargu. Toľko teda odo mňa z tohto netradičného videa alebo respektíve podcastu. Dúfam, že sa vám dobre počúval a dajte nám vedieť aj do komentárov, čo si o takomto formáte myslíte. Ja vás pozdravujem, fandite na ďalej Dakaru pred druhým týždňom a vidíme sa, alebo teda počujeme pri ďalších videách a podcastoch. Zdraví vás, avia, majte sa pekne. Čauko.